záujem byť medzi krajinami, kde sa uvažuje o to, aby sa zriadila takáto gigafabrika na produkciu batérií. Myslím si, že je to úplne prirodzené vzhľadom na to, že Slovensko je automobilová veľmoc, kde sa vyrába ročne viac ako 1 000 000 aut. No a postupne ten elektrický segment v týchto autách bude narastať a určite by bolo len prirodzené, aby sme popri autách na Slovensku dokázali vyrábať aj vysokokvalitné batérie. Dostali sme zatiaľ niekoľko projektov, kde sa investori o takúto možnosť zaujímali. No určite o tom budeme diskutovať aj so slovenskou vládou, lebo budeme musieť hľadať možnosť, ako možno reprogramovať niektoré európske fondy, ako poskytnúť túto povolenú štátnu pomoc a ako hľadať prieniky s tými automobilkami, ktoré u nás sú, aby mali záujem o tie batérie, ktoré sa eventuálne budú na Slovensku vyrábať. Tak.